Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Tu máme ďalší diel z My Farm a jak tu vidíte, tak som trocha zahral. Nazbieral som tu ešte nejaké kerotky, pridal som tu nejakú pšenicu a tu ešte petržlen, mám pocit, že to je. Takto si plesnem petržlen. Kerotky si tiež tu položím. Už máme celkom dosť dobrú farmu. Ináč napíšte do komentárov, jak ste sa dneska mali, ma to celkom zaujíma, lebo ja som sa moc dobre nemal. Bo som dostal 5 zo slovenčiny. To je úplne jedno. Je mi to jedno. No, takže dneska by som chcel dosiahnuť corn seed, čo bude celkom dosť ťažké, lebo to stojí 6 000 peňazí. Zatiaľ máme 200, hej. Nejakú tú zeleninku, vieš, zeleninka zdravá je veľmi. A ja sa vám ozvem, keď budem v polke ceste, keď budem mať 3000 peňazí, alebo možno aj viac, tak potom sa vám ozvem. Takže, ľudia, mám $3265 a záhrada sa nám nejak nezmenila, prešlo asi nejak 10 minút, ale mohli by sme potom si ešte získať nejaké tie cabbage, alebo si môžeme úplne túto celú sekciu, proste úplne toto všetko, potiaľto si preplniť pšenicou a budeme to mať proste úplne, že strašne veľa. Takže, čo som musel povedať, je, že chcem ako keby strašne veľa kúpiť tých lacných proste týchto. Takto si tu dám. Už mi to rastie a hej, takže máme asi viac. Ani to moc nestalo. A už sa blížime ako celkom ku $4000, čo je celkom zaujímavé. Ako nie je to málo. Ľudia, takže máme 5999. Takže $1 nám chýba. A práve začal nejaký fire event a dostávame celkom dosť veľa peňazí z tých, napríklad 24, čo je úplne neuveriteľné. Takže teraz, keď pôjdem si kúpiť ten kukuručný. Bože, rozprávať neviem. No. 5 minutes later. Tento corn seed, hej. No. Máme corn seed, není šance. Je mi to jedno. Či kokos, už mám celkom dosť dobre. Corn seed by som dal asi tunak niekde, s týmito lepšími. A tu sa môžete pozrieť, že ten fire vypadá celkom dosť dobre. Takže ľudia, kúpil som si ešte tento petržlenový. Takže si to tu dáme a hej. Celkom dobre už máme. Takže ľudia, toto by bolo asi všetko na toto video. Dúfam, že sa vám páčilo video. Určite nezabudnite hodiť like, odber a napíšte, akú hru si mám ďalšiu zahrať, lebo neviem, túto hru asi nebudem celú dobu hrať, takže určite mi napíšte dole do komentárov, akú hru si mám zahrať a potom možno vám vyhoviem a zahrám si tú hru. Čaute.